Veľký piatok je pôstny sviatok, len raz sa do sítosti najesť treba, niekto len suchý chleba podá, ktorí nejedia nič vôbec a odpadnú a je s nimi koniec. Nie je to len o jedení a odriekaní, hlavne je to o našom správaní. Za všetkých sa obetoval, na kríži za nás konal, no veril v ľudí do poslednej chvíle. Každý z nás vie o svojej vine, čo pribili ho na kríž a spôsobili mu rany. Jeho súd bol už dávno spočítaný. Jeden zaprel, druhý zradil, ty by si sa kde zaradil? Človek veruje slabý článok, Ježiš je Boží stánok, kruto trpel za nás všetkých, za malých aj tých veľkých, robil dobre, i tak zomrel, no smrti sa on zoprel. Vydýchol a dali ho do hrobu, zabili ho za vymyslenú žalobu. Jeden zaprel, z mŕtvych stál,